Čaute ľudia, vítajte naspäť. Už máme po Veľkej noci, tak je čas spraviť nové videjko. Objavila som toto ovocie, volá sa to jackfruit. Ovocie vyzerá takto. Keď otvoríte toto ovocie, tak nájdete vnútri takéto časti, takéto žlté kúsky, ktoré majú originál vo vnútri také semienko, dlhé, ale toto už je teda pripravené priamo k jedlu, takže je to ready to eat. Vyskúšala som ho prvýkrát cca 3 týždne dozadu a úplne ma to uchvátilo, takže kúpili sme to znovu a je to vynikajúce. Oficiálne sa to stalo mojím číslo 1 ovocím a zakiaľ ho vždy nájdem v obchode, tak si ho kúpim. Toto balenie 10 kúskov tu vychádza 3,99, takže týchto 10 za 4 je celkom fajn. Akože podľa manžela je to crazy expensive, nakoľko v Nigérii toto ovocie rastie všade možne. Je to totálne za penny. Hej, vítajte v UK. Anyways, poďme si toto ovocie vyskúšať. Teda ja už som ho vyskúšala, teraz to ovocie vyskúšam s vami. Takže takto máme to jackfruit. Vidíte takéto žlté kúsky. Na mojej kamere sú docela žlté, v skutočnosti sú také zlato-žlté, také tmavšie. Berieme si jeden. Tuto normálne vnútri by sme mali takéto semiačko, ktoré už je vybraté, takže to jackfruit už je očistené. Ľudia, toto je neskutočne dobré. Je to sladké, je to chrumkavé. Úžasné. Jediný problém, čo mám, že neviem vám to vôbec opísať, že ako toto ovocie chutí, teda k čomu by to bolo podobné. Nikdy som nič také nejedla, čomu by som to mohla porovnať. No proste musíte vyskúšať, je to úžasné. Môžem definitívne doporučiť, takže ak sa dostanete po jackfruit, určite vyskúšajte. Je to skvelé, chrumkavé, sladké a keď to aj tak pokúšate, tak také juicy, akože no proste je to dobré. A ja ho skladujem teda v chladničke, aby mi dlhšie vydržalo. Teda mne sa veľmi neohrie v tej chladničke, ale akože keď otvorím chladničku, proste to viem hneď, že mám v chladničke jackfruit, pretože to má veľmi takú sladkú, silnú vôňu. Takže ľudia, určite vyskúšať. Manžel je momentálne na návšteve v Nigérii. Neviem, či sa teším viacej na manžela, alebo na to, že mi prinesie jackfruit.